Požehnané dobré ráno vám prajem všetkým. Ako ste si všimli, aj dnes pokračujeme online. Je to kvôli tej pandemickej situácii, ktorá ale zďaleka sa netýka v podstate len nás, ale deje sa to po celom svete. Dvere chrámov, kostolov a rôznych církví sú zatvorené a bohoslužby prebiehajú online, takže v podstate aj my to robíme takýmto spôsobom. Je to pravda, že táto situácia, ktorá je okolo nás, je takou výzvou pre nás. Je výzvou pre církev ako takú, pretože vieme, že církev je spoločenstvo ľudí a že žije církev spoločne. Ľudia žijú spolu, stretávajú sa spolu. A keďže sa nemôžeme stretávať, takže je to isté také obmedzenie toho života církvy. Ale zároveň si uvedomujeme, že církev a spoločenstvo sa skladá z jednotlivcov. A my ako jednotlivci skutočne nie sme obmedzení v tom, aby sme nemohli duchovne ráza a ísť ďalej. A tak chcem vás pozbudiť v tom, aby sme držali vyznanie, aby sme držali vieru a aby naše srdcia neboli zatvorené pred Božím slovom, pred pôsobením Božej vôle v našich životoch. A tak verím, že aj dnešné slovo, ktoré budeme čítať, nad ktorým sa budeme zamýšľať, bude to slovo, ktoré bude hovoriť do našich životov. A že nás aj povzbudí, nás napomenie a nám zjaví Božiu vôľu, pretože jednoducho Božiu vôľu nemôžno zastaviť. A tak skôr ako pôjdeme do Božieho slova, chcel by som, aby sme sa na úvod mohli spoločne pomodliť. Pane, ďakujeme Ti aj za dnešný deň, aj za toto nové ráno, ktoré si nám dal. Pane, sme radi, že sme mohli vyznať to dobré vyznanie, keď sme Ti vydávali svoje životy a že môžeme aj dnes vyznať, že to isté stále platí, pane. Že aj keď ako církev sa nemôžeme zísť spoločne, pane, že môžeme aspoň takýmto spôsobom byť spojení, pane, a tešíme sa z toho, že aj dnes tvoje slovo bude k nám hovoriť, pane, ty si živý Boh, tvoje slovo je živé, tvoje slovo je to, ktoré je účinné a ja sa modlím, pane, aby toto slovo aj dnes zasiahlo naše srdce, aby hovorilo k nám. Ďakujeme ti, pane, naozaj, že v tomto slove nám zjavuješ sám seba, zjavuješ nám svoju vôľu, zjavuješ nám svoj charakter, princípy fungovania Božieho kráľovstva a nebeského kráľovstva, nášho duchovného života. A my ti ďakujeme, páne, že toto sa nedá obmedziť ani zastaviť, pane, žiadnymi obmedzeniami, ktoré sú okolo nás. A že v tomto sme naozaj slobodní rásť, slobodne ísť ďalej, pane. A tak aj teraz, pane, nech naše srdce je otvorené, nech naše srdce je ochotné počuť, ochotné prijať na Tvoju slávu, pane. Amen. Takže chcel by som dnes pokračovať v tej sérii o, príkaza, o Podobenstva, ktoré hovoril pán Ježiš a opäť sme v tej 13. kapitole Evangelia Matúša a budeme pokračovať ďalším podobenstvom a to je vo verši 47 až 50 a pán Ježiš hovorí ďalšie podobenstvo. Nebeské kráľovstvo sa ďalej podoba sieti spustenej do mora, ktorá zachytila ryby každého druhu. Keď sa naplnila, vytiahli ju na breh, sadli si, dobre povyberali do nádob a zlé vyhodili von. Tak to bude aj na konci sveta. Výdu anieli, oddelia zlých od spravodlivých a uvrhnú ich do ohnivej pece. Tam bude plač a, a škrípanie zubami. Takže máme tu ďalšie podobenstvo, ktoré hovorí pán Ježiš svojim učeníkom. A v podstate toto podobenstvo je podobné ako to, ktoré hovoril predtým o kúkoli a o pšenici, pretože toto podobenstvo poukazuje na koniec sveta, respektíve na koniec vekov, ako je napísané. A vidíme tu v podstate princíp toho, ako Boh posudzuje, ako bude nás posudzovať, ako bude súdiť človeka. A pán Ježiš používa toto podobenstvo, alebo na toto podobenstvo používa vlastne obraz lovenia rýb a hovorí o tom, že v podstate more je ako tento svet a tie ryby každého druhu, ktorý, ktoré žijú v tom mori, v podstate ten originálny preklad hovorí nielen ryby, ale v podstate tvory každého druhu, ktoré žijú v mori, to sú ľudia. A potom sú tam anjeli, rybári, ktorí vylovia tieto ryby alebo chytia ich do siete. A v podstate anieli sú tí, ktorí vykonávajú Božiu voľu. Keď Boh hovorí, že pošle anielov a urobia niečo, tak to ako keby sám on urobil a my sa tak na to potrebujeme dívať, že to je samotný Boh, ktorý bude vlastne rozdeľovať tie ryby a bude dávať zlé na jednu stranu a spravodlivých na druhú stranu. Takže v podstate Pane Žiž hovorí jednu základnú a dôležitú vec všetci ako ľudia raz budeme stáť pred Bohom a budeme súdení samotným Bohom. A viete, keďže hovorí o rybách a o tej sieti a že takto to bude na konci, neznamená to, že sa to týka len ľudí, ktorí budú žiť na konci veku. Týka sa to všetkých ľudí, pretože toto je obraz. Každý z nás, každý jeden z nás prejdeme si touto sieťou. Každý jeden z nás, každý jeden človek bude chytený do tejto siete a jednoducho je na nás, aby sme sa potom preukázali vlastne, kým sme a podľa toho nás Boh bude súdiť. A pán Ježiš používa teda tento obraz rybolovu, pretože bol blízky tým ľuďom, samotným učeníkom. Vieme, že učeníci, väčšina z nich boli rybári, takže bolo im to blízke. A my tiež si vieme predstaviť chytanie rýb. V podstate u nás sa skôr používajú udice ako siete. Ja síce nie som rybár, ale viem, že málo kedy sa u nás používajú siete, keďže nemáme more alebo nejaké obrovské jazera, kde by sa dalo chytať sieťami. Niekde sa používajú v tých umelých jazerách, tam, kde sa umelo chovajú ryby, aby sa rýchlo vylovili. Ale v podstate to, čo poznáme, je chytanie rýb na údicu. Priznám sa, ja som ešte nikdy nejako nechytal ryby na údicu, takú, originál údicu, ale ako malý chlapec, už sme mali niekoľko pokusov, alebo mal som niekoľko pokusov chytať ryby, vytvorili sme si, alebo urobili sme si s bratom také údice, vlastne to bol kus dreva, na ktorý sme namotali špagát, ohli sme nejaký špendlík, naň sme dali dažďovku a takto sme sa snažili chytiť niečo v tomto potoku, ktorý tu tečie. Samozrejme, nič sa nám nepodarilo, nebolo to vôbec úspešné. Naopak stalo sa to, že len čo sme v jeden deň hodili vlastne ten, tú návnadu, tak to poviem do vody, tak zrazu prišiel pán učiteľ, ktorý učil na základnej škole a zároveň bol aj rybárom a vyhnal nás z tej vody, veľmi nás vyhrešil. Takže sklamaní, smutní a so zvesenými hlavami sme odchádzali domov v strachu, či náhodou niečo z toho nebude zlé. Ale nakoniec v podstate z toho nič nebolo. Takže, ale rybári, ktorí sú originál rybármi, si vedia predstaviť chytanie rýb. Vedz je ale taká, že pokiaľ chytá sa na údicu, tak tam sa nedá chytiť veľa rýb. A v podstate je to na dobrovoľnosti, keď to tak poviem, tej rybke, ktorá sa vlastne zahryzne do tej návnady a dobrovoľne v podstate sa do nej zahryzne a takže je, je chytená, je lápená. Ale keď hovoríme o sieťach, tak tam v podstate sa chytí veľa rýb a tie ryby sa nechytajú dobrovoľne, jednoducho ako keby uviazli v tých sieťach. A toto práve používa pán Ježiš tento obraz siete, tak toto bude. Jednoducho každý v tej siete uviazne, každý do tej siete bude chytený. Ja, ja som sa dočítal, že v podstate lebo tam, kde sú moria a vo svete ešte stále je, je mh, vlastne toto chytanie do sieti. Proste obľúbené, aj keď teda mnohí ľudia to už kritizujú, pretože je to veľké nebezpečenstvo pre ten ekosystém mora, pretože tie siete naozaj chytajú všetko, čo sa len dá a sú účinné. Do, dozvedel som sa, alebo dočítal som sa, že niektoré z tých sietí majú až 11 metrov hĺbku a šírku majú 50 kilometrov. Nie 50 metrov, ale 50 kilometrov, čiže dve lode idú vedľa seba, alebo od seba sú vzdialené 50 km a majú túto sieť, ktorú vlastne vlečú, to sú vlečné siete. A dokonca nielen dve, to sú celé flotily, to je obrovský záber, ktorý tie siete majú a nachytajú naozaj všetko a niekedy tieto siete sa nazývajú tiež ako záclony smrti, pretože skutočne tam vlastne sa nikto tej siete nevyhne, oni sú v podstate neviditeľné, sú také nylonové a jednoducho kde tá sieť je hodená, ako, sa, ako tie lode to vlečú, tak všetko, čo tam je, sa do toho chytá. A v podstate, myslím, že učeníci dobre pochopili, vlastne, čo hovorí pán Ježiš. Príde čas, keď všetci takto uviazneme, takto poviem, v tej Božej sieti a samotný Boh bude rozdeľovať na zlých a na spravodlivých. Keď si ale pozrieme na to, že čo, čo, to je, znamená byť zlým a zlým sprav a spravodlivým, v podstate pre nás je dôležité, aby sme porozumeli, že toto bude rozdielovať Boh, že teda aj On je ten, ktorý, ktorý hovorí a ktorý, ktorého by sme mali sa pýtať teda, pán, kto je to ten zlý a kto je spravodlivý. Nie je to, čo si človek myslí. My ako ľudia, Možno máme svoje predstavy o tom, čo je to zlo, máme predstavu o tom, čo je spravodlivosť. Jednoducho, keby sme to mali posudzovať podľa človeka, ako, ako posudzujeme my? No my posudzujeme tak, že keď vidíme človeka, že koná dobré skutky, tak povieme, že toto je dobrý človek. Pretože vidíme niektoré veci, ktoré urobil, povieme, že to je dobrý človek. Keď nekoná alebo robí nejaké zlé veci, tak povieme, že to je zlý človek. To je také, by som povedal, jednoznačné naše rozsúdenie, pretože to vidíme. Lenže tiež si uvedomujeme, že človek sa neprejavuje len v skutkoch, človek sa prejavuje takisto v slovách. Tam to už nie je také jednoznačné, nie vždy vieme, čo človek povedal tak nedokážeme podľa toho posúdiť naozaj, aký je a predovšetkým človek sa prejavuje aj myšlienkami, ktoré už úplne sú pred nami skryté, a jednoducho nevieme, čo je vo vnútri človeka. Čiže keď my posudzujeme, tak nie je to vždy dokonalé. Zároveň tiež niekedy hovoríme o ľuďoch v podstate našim pohľadom, tým ľudským pohľadom, alebo pozeráme sa na nich tým ľudským pohľadom. Niektorí ľudia teraz... Odmyslím si kresťanov alebo veriacich, lebo keď hovoríme a rozprávame sa s veriacimi, tak mnohí z nich povedia, že naozaj necítia sa byť dobrými, necítia sa byť spravodlivými. Možno na niektoré výnimky. Ale v podstate, ak by sme sa pýtali ľudí v tomto svete, naozaj väčšina z nich sa cíti byť spravodlivými alebo dobrými. A ak aj sa stane, že by urobili niečo zlé, tak v podstate si nájdu výhovorku, že to nie je ich vina a že za to môže niekto iný. Takto to je. Ľudia naozaj sami o sebe si myslia, že sú dobrí. Takisto my, keď posudzujeme ľudí, v podstate je to subjektívne posudzovanie to znamená neobjektívne, pretože naozaj nevidíme úplne do života toho človeka a nevieme naozaj posúdiť, aký je jeho život. A preto sa mnohokrát mýlime, preto mnohokrát e, súdime nespravodlivo, mnohokrát e, súdime nerozumne a častokrát súdime podľa toho príslovia, podľa seba súdim teba. Ale potrebujeme si uvedomiť, že Boží súd, Božie posudzovanie, Boží pohľad, Božie videnie toho, aký človek je, je úplne iné. A tu práve by sme si aj my ako kresťania, ako veriaci mali dávať pozor, ako posudzujeme. Jednak ako posudzujeme sami seba, ale tiež ako posudzujeme ostatných ľudí. Ako posudzujeme to, čo je naozaj dobré, to, čo je spravodlivé a to, čo je zlé. A ak chceme, aby ten náš súd bol taký, ako Boží musíme poznať, teda ako sa díva Boh. Takže áno, Pane Ježiš hovorí, všetci budú ako ryby chytení do tej siete a Boh bude rozdeľovať. A teda, ako Boh vidí človeka, ktorý človek podľa neho je zlý a ktorý človek podľa Boha je spravodlivý. Ak by som mal niekde začať na túto tému zlo a spravodlivosť, tak začal by som takým známym veršom, ktorý často čítame z prvej knihy Možišovej 6. kapitola 5. verš. A vlastne je to v čase tesne pred potopou. Pred tým, ako Boh zoslal potopu na svet. Takže budem čítať ten verš. Hospodin videl, že ľudská zloba na zemi je veľká a všetko zmyšľanie ľudského srdca je ústavične naklonené len ku zlu. Boh sa díval na človeka a hovorí o tom, vidím tú ľudskú zlobu, teda vidím to zlo, ktoré ľudia robia, ale Nebolo len to zlo, to dôležité, ktoré on videl. Boh videl niečo viac. Hovorí, ja vidím aj zmyšľanie. Vidím to, čo tí ľudia rozmýšľajú. Vidím do ľudského srdca. Vidím dovnútra. Takže už tu vidíme, že boží pohľad je trošku iný ako náš, pretože my nedokážeme ani poznať zmyšľanie človeka. Nedokáže, a už vôbec nedokážeme vidieť do srdca človeka, ale Boh sa tam díval a hovoril a v tom čase pred potopom, že vidím, že vlastne to srdce ľudské, tam odtiaľ to všetko vychádza, všetky tie skutky vychádzajú z toho srdca, ktoré je ústavične naklonené ku zlu. Toto bolo pred potopom. A teraz vlastne my žijeme v období rovnako, by som tak povedal, ako tí ľudia, ktorí žili pred potopou, pretože pán Ježiš v Matúšovi, v Evangeliu Matúša, 24. kapitole, v 38. a 39. verši hovorí tieto slova. Ako totiž v dňoch pred potopou, to sú tie dni, keď Boh vyslovil tie slova, ktoré sme čítali predtým, ľudia jedli a pili, ženili sa a vydávali sa až do toho dňa, keď Noach vošiel do korábu. A nič nedbali, až prišla potopa a zmietla všetkých. Tak bude aj pri príchode syna človeka. Pán Ježiš hovorí, že keď ja prídem, predtým ako ja prídem, takto ľudia budú žiť. A vieme, myslím, že to nepotrebujem o tom veľa rozprávať, že žijeme v posledných časoch. Príchod pána Ježiša Krista je už pred dverami. Jednoducho pán prichádza a my žijeme v takom čase, o akom Boh hovoril vtedy, keď išiel poslať na svet potopu. A pán Ježiš hovoril, takto to bude. Ľudia jedli, pili, ženili sa, vydávali sa. No, povedzme si tak, to sú normálne veci. Čo je na tom zlé? Skutočne, jesť a piť, teraz nehovoríme piť alkohol, ale proste jesť a piť, jednoducho, aby ľudia mohli žiť, ženiť sa, vydávať sa, to je... To není nič zlého, prečo by Boh sa mal hnevať na ľudia, prečo by mal zoslať na nich potopu. Ale dôležité je to, čo je napísané ďalej v tom 39. verši. A nič nedbali, až prišla potopa. A tak bude aj pri príchode syna človeka. Ľudia nič nedbali. Čo to zna? Na čo ľudia nedbali? Nedbali na to, aby žili spravodlivý život. Čítame v Božom slove, že Noach kým stával ten koráb, bol vlastne hlásateľ spravodlivosti. On hovoril, že aká je Božia vola. Hovoril, že jednoducho ľudia potrebujú sa obrátiť k Bohu, aby mohli byť zachránení, ale oni nič na to nedbali. Oni žili podľa svojich predstav, oni žili podľa svojich túžov, podľa žiadosti svojho srdca. Nedbali na to, aby boli spravodliví v Božích očiach. A budem pokračovať ďalej, ale tentokrát z Evanília Lukáša, 17. kapitola, 28. až 30. verš, pán Ježiš hovorí podobné slova, ako to bude za jeho príchodu, alebo teda pred jeho príchodom. A to je presne to, čo sa deje aj dnes. Takže čítam, podobne bolo za dní Lotových. Jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stávali. V deň, keď Lot vyšiel zo Sodomy, Boh zoslal oheň a síru z neba a všetkých zahubil. Tak bude aj v deň, keď sa zjaví syn človeka. Rovnako máme tu obraz Sodomia Gomory, lebo tam býval lód. A tiež čítame, že ľudia jedli, pili, kupovali, predávali, stávali. To sú bežné veci, ktoré ľudia robia. To nie je to, na čo Boh poukazoval. Boh poukazoval na to, že títo ľudia boli prevrátení vo svojom srdci, vnútra ich zlého srdca vychádzali tie skutky, ktoré konali. A jednoducho takto sa to deje aj dnes. Žijeme v čase pred príchodom Pána Eša Krista. A je to čas, aký bol pred potopou. A je to čas, aký bol pred tým, ako Boh zničil Sodomu a Gomoru. A toto je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, z tohto nám je jasné, že Boh sa díval nielen na skutky, áno, tie skutky boli zlé a tie skutky boli odsúdenia hodné, ale to, čo Boh videl, že toto všetko vychádza zo srdca. A dobre je nám sa pozrieť do Židom, 3. kapitoly 12. verš, tam je napísané, pre nás je to, bratia, dávajte si pozor, aby nikto z vás nemal zlé a neverné srdce a neodpadol od živého Boha. Samozrejme, toto slovo je pre nás, dajme si pozor, lebo práve zlé a neverné srdce je to, ktoré spôsobuje odpadnutie od Boha. A toto isté ale platí aj pre tento svet. Človek, keď zhrešil, to je práve to, že keď, keď sa nechal oklamať diablom a jednoducho jeho srdce sa zmenilo na zlé, na neverné a odstúpil od Boha. Prestal uctievať Boha, prestal hľadať Boha a to bolo to, čo bolo zlé. Jednoducho, Boh sa díva na srdce človeka. Samozrejme, z toho srdca a z tých myšlienok, z tých pohnutok potom vychádzajú aj skutky. Ale to, na čo sa Boh díva, je srdce. A tak my vidíme človeka Vidíme ho ako dobrého, ale Boh sa díva na srdce. A preto tento svet je plný zlých ľudí, ktorí žijú bezbožne. Jednoducho žijú bez Boha, bez Boha. Ale dovolím si povedať, možno to niekoho pobúri, ale tento svet je aj plný dobrých ľudí, ale predsa bezbožných, ktorí žijú bez Boha. Dobrých ľudí v tom, v tom našom pohľade. Pretože jednoducho my sa dívame na človeka a keď robí niečo dobré, tak ho vidíme ako dobrý. Keď robí niečo zlé, samozrejme zlé vnímame ako hriech. Častokrát dávame rovná sa medzi zlo a medzi hriech. A ten, kto pacha hriech, teda je zlý. Takto sa na to dívame. Samozrejme, dáva to takýto obraz a Boh vidí, a to, čo skutočne robíme, to na tom záleží naozaj. Ale Boh sa díva dovnútra, odkiaľ to vychádza. A keď pán Ježiš hovoril, keď odchádzal, že pošle Ducha Svetého a že ten Duch Svetý bude svedčiť tomuto svetu. Čiže to je Duch Svetý, ktorý stále je na tomto svete, ktorý ešte stále je tu a stále svedčí a hovorí, a pán Ježiš hovoril, bude hovoriť o tom, čo je hriech, bude hovoriť o tom, čo je spravodlivosť a bude hovoriť o tom, čo je súd. Takže si to môžeme prečítať v Evangeliu Jana, 16. kapitola, 9. a 11. verš. Hriech je v tom, že neveria vo mňa. Spravodlivosť v tom, že idem k otcovi a viac ma už neuvidíte. A súd v tom, že knieža tohto sveta je už odsudené. Všimnime si, ako sa dívá Boh na hriech. Nehovorí, v podstate keď si uvedome, že hriech, môžeme povedať, hriech je aj to zlo. Jednoducho nehovorí, že hriech alebo zlo je v tom, že ľudia robia také a také a také zlé veci. Hovorí, hriech je v tom, že neveria vo mňa. Neveria v pána Ježiša, syna Božieho, tým pádom neveria ani v Boha Otca. Jednoducho, v tom je hriech. Tam je počiatok hriech. Tam je počiatok všetkých tých zlých vecí. To sú a zlé skutky. Hriech samotný je alebo tie, tie skutky, ktoré sú hriešne skutky, sú ovocím práve tej nevery. A kde je viera? Alebo kde je nevera? No, v srdci človeka. A jednoducho vidíme opäť, že tam je to miesto, kde sa díva Boh. Čiže hriech je v tom, že neveria vo mňa. Viete, mohli by sme si povedať, alebo dať si takú otázku. Teda nemôžu byť ľudia, ktorí... Neveria v Krista, dobrý. Automaticky teda ľudia, ktorí neveria v Ježiša Krista, ktorí neveria v Boha sú zlí. No, toto je taká nie je dobre takto sa pýtať. Toto nie je by som bola bezpečná otázka takto sa pýtať, pretože nás to privedie a môže nás to priviesť niekde, kde by sme nechceli byť niekde, kde by sme sa postavili do pozície sudcov a odsudzovali Boha, že je nespravodlivý, ako predsa niekto, môže predsa niekto aj kto neverí, kto nie je veriaci, môže byť dobrý, môže konať dobro. Viete, opäť je to len na tom, čo my vidíme. My vidíme, že niekto urobil nejaký dobrý skutok, že urobil niečo. A podľa toho chceme povedať, či ten človek je dobrý alebo zlý. Ale my potrebujeme sa pozrieť na to Božím pohľadom. Povieme si najprv jednu odpoveď, ktorú dal Pán Ježiš človeku, ktorý prišiel za ním a nazval ho dobrým učiteľom. A nájdeme to v Evangeliu Lukáša 18.19. A Ježiš mu povedal, prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý iba jeden Boh. Čo chcel pán Ježiš povedať? My vieme, že Ježiš Kristus bol naozaj dobrý. Vieme, Biblia o tom hovorí, že chodil a robil všade dobre. Sám hovorí, že môžete ma obviniť z nejakého zlého skutku. Jednoducho on bol dobrý. Ale tomu človeku povedal, prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý iba Boh. Na tú otázku mu dal takúto odpoveď, pretože videl, že ten človek sa díval na ňo a videl jeho dobré skutky a preto ho nazval dobrým. A takto je to je aj s nami. Pozrieme sa na človeka, vidíme nejaký jeho dobrý skutok alebo možno aj viac dobrých skutkov a už ho nazveme dobrým. Ale Boh hovorí, nikto nie je dobrý, alebo Pán Ježiš hovorí tomu človeku, nikto nie je dobrý, iba Boh. Ako to teda naozaj je? Skutočne potom, potom kto bude teda ten spravodlivý, ktorý bude zachránený? No musíme ísť trošku ďalej a môžeme sa pozrieť do Rimanom 3. kapitola, 10. a 12. verš, kde Pavol vlastne cituje alebo hovorí niečo, čo je napísané v Žalmoch alebo aj práve v tom verši, ktorý sme čítali na začiatku z tej prvej knihy Možišovej a Pavol tam píše, ako je napísané, nie je to spravodlivého, niet je ani jedného. Niet rozumného, nie nikoho, kto by hľadal Boha. Všetci sa odklonili na pospol a stali sa neužitočnými. Nie nikoho, kto by robil dobro. Nie ani jedného. Je to skutočne veľmi prísne povedané, ale keby sme boli naozaj úprimní, úprimní. K sebe a keby sme jednoducho sa aj dívali, či už na seba, alebo aj na iných ľudí, Božími očami, aby sme videli človeka ako takého, aby sme videli nielen jeho jeden dobrý alebo desať dobrých skutkov, ale aby sme videli aj jeho slova, ktoré hovorí, ktoré nikto iný nepočuje, aby sme videli aj jeho myšlienky. Jednoducho taký je človek. Toto je stav človeka, jednoducho, ktorý ktorý v raji odpadol od Boha. Nie spravodlivého. Nie ani jedného. Čo to znamená? Že nemôže byť spravodlivý človek. Môže koľkoľvek dobrých skutkov urobiť, stále v jeho srdci je niečo čo mu nedáva možnosť byť spravodlivým pred Bohom. My nemôžeme sa svojou dobrotou, nejaký človek nemôže byť spravodlivý pred Bohom zo svojich vlastných skutkov, z toho, čo robí vo svojej vlastnej sile. Jednoducho, toto je Boží pohľad. Ak to nepríjmeme, budeme mať problém posudzovať to, čo je zlé a čo je dobré. Budeme mať problém posudzovať, čo je nespravodlivosť a čo je spravodlivosť. Jednoducho, nie je spravodlivého, nie je ani jedného. Spravodlivý nemôžeme byť sami v sebe. Tak potom ako môžeme byť spravodliví? Ako môžem dojsť k tomu, že keď budem chytený do tej siete, že jednoducho Boh sa pozrie na mňa a povie, toto je spravodlivý. Jednoducho, naša spravodlivosť môže byť len jedna a to je spravodlivosť v pánovi Ježišovi Kristovi. O tom hovorí Božie slovo a o tom hovorí práve 2. Korintianom 5.21. A tam je napísané o pánovi Ježišovi. Toho, ktorý nepoznal hriech, urobil za nás hriechom, aby sme sa v ňom stali Božou spravodlivosťou. Toho, ktorý nepoznal hriech, naozaj pán Ježiš, bol ten, ktorý nepoznal hriech, neurobil hriech. Nič zlé sa nenašlo v jeho skutkoch, nič zlé sa nenašlo v jeho slovách, ale ani nič zlé sa nenašlo v jeho myšlienkach. Bol to Boží syn, Baránok Boží, ktorý prišiel nevinný nevinný, ale Boh svojho syna, jeho urobil hriechom za nás. Všetky naše hriechy, všetku našu nespravodlivosť, ktorá práve vychádza z toho srdca, z toho zlého srdca, neverného srdca, ktoré odpadlo od živého Boha. Tu našu nespravodlivosť, tie naše hriechy položil na neho. A tak on, spravodlivý, zobral na seba našu nespravodlivosť a zomrel za to. A naopak, my nespravodliví môžeme práve týmto jeho skutkom, toto čo on urobil, zobrať na seba Božiu spravodlivosť. Je to úžasné, jednoducho takto sa môžeme stať spravodlivými. Viete, to nám hneď dáva ale takú myšlienku. Tak dobre, tak e, teraz, dobre, e, som spravodlivý v Kristovi Ježišovi. Čo to znamená? Už, už nemusím robiť dobré, nemusím robiť spravodlivé, nemusím robiť čestné skutky. Opäť, nie je to dobrá otázka. Nie je to o tom, čo musím a nemusím. Je to o tom, čo posudzuje Boh, a jednoducho Boh hovorí: "Tvoje dobré, to je spravodlivé, tvoje najlepšie skutky, aké si kedy urobil, nie sú dostatočné pred mnou. Toto ťa nečiní spravodlivým. Spravodlivým nás robí to, ak sme prijali Ježiša Krista. To znamená, zbavili sme sa hriechu toho hriechu, o ktorom pán hovoril, že bude svedčiť Duch Svetý, že neveria v Neho. Uverili sme v pána Ježiša Krista. Prijali sme ho, prijali sme túto obeď, ktorú urobil a získali sme v ňom spravodlivosť. Ale je treba si povedať rovno, že to nie je titul, ktorý sme získali, že, že sme sa stali spravodlými. To nie je nejaký titul. My skutočne, keď sme prijali Ježiša Krista, prijali sme tú obeď, ktorú učinil, ale prijali sme aj život, nový život, ktorý nám dal. To naše staré, to zlé a neverné srdce práve prijatím Pána Ježa Krista sa zmenilo. A jednoducho aj my už teraz môžeme robiť tie dobré skutky, ale niektoré vychádzajú z nás, z nejakej ľudskej humannosti alebo z nejakej ľudskej podstaty, ale ktoré vychádzajú práve z toho Božieho života, ktorý je v nás, z toho nového srdca, ktoré, ktoré je spravodlivé, ktoré je čisté pred Bohom. Pretože keby sme si pozreli do prvého listu Apoštola Jána, v 3. kapitole v 7. verši máme napísané tieto slova. Deti, nech vás nik nezvedie. Kto koná spravodlivo, je spravodlivý, ako aj on sám je spravodlivý. Vieme, že hovorí o pánovi Ježišovi, že on sám je spravodlivý. Ale začína to tam, deti, nech vás nikto nezvedie. To je práve problém. Niekedy sme zvedení tým, že áno, niekedy nechápeme dobre, to, čo hovorí Apoštol Pavol o tom, že nie sme spasení zo skutkov naozaj, ale z viery. Áno, jednoducho naše skutky nám nezabezpečili spásu. Naše skutky nie sú spravodlivé pred Bohom. To je skutočne pravda. Ale ak sme uverili, ak sme dali pánovi svoj život, ak sme uverili, ak sme vierou prijali Ježiša Krista, tak niečo sa zmenilo v nás. Tá viera nie je len mŕtvá viera, ktorá nemá skutky. Je to viera, ktorá potom vlastne premieňa naše srdce a je to práve srdce, z ktorého vychádzajú myšlienky a z ktorého vychádzajú aj skutky. A potom sa postupne môžeme aj my približovať k tomu a môžeme robiť tie skutky a máme ich robiť. To hovorí zase Apoštol Ján, opäť sme v tom prvom liste, teraz druhá kapitola, 6. verš, kto hovorí, že zostáva v ňom, sám má aj tak žiť, ako žil on. To znamená, áno, naše skutky nie sú tie, ktoré by nás ospravedlnili pred Bohom. Naše skutky, nech by akokoľvek boli dobré, ktoré sú z nás, nám nemôžu dať spravodlivosť. Naša spravodlivosť je v Ježišovi Kristovi. Sme sa stali spravodlivosťou v ňom. Ale nie je to titul, ktorý sme získali. A neznamená to, že teraz už nebudem konať nič dobré a že jednoducho budem žiť len z viery. Jednoducho... To ani nie je možné. Ak je tá viera živá, poznáte list Jakuba, a čo hovorí on, ak je tá viera živá, tak tá viera musí mať skutky. Tak, ako on žil, ako žil pán Ježiš. A teraz tiež si uvedomujeme, mnohí sa zameriavajú na to, tak budem kázať, ako kázal pán Ježiš, budem uzdravovať, ako uzdravoval pán Ježiš, budem činiť divia a zázraky. Amen, nech sa tak stane. Ale Božie slovo hovorí, žiť tak, ako žil on. A to nebolo len o kázaní, nebolo len o činení divov zázrakov, čo robil pán Ježiš. To bolo o pokore, to bolo o ponižení, to bolo o tom, že ak ho niekto mu robil zle, on sa neodplácal. To bolo o tom, o obeti, ktorú dal, to bolo o celom jeho živote. A ak sme mu dali svoj život, on nám dal ten svoj a on nám dal nové srdce. A z tohto nového srdca... To už nie je srdce, ktoré je zlé a neverné. A preto musíme si dávať pozor, aby opäť to naše srdce sa nestalo zlým a neverným. Jednoducho preto, že ak tak sa stane, budeme odstupovať od živého Boha. To znamená, že spravodliví sme vtedy, keď sme uverili v Pána Ježiša Krista. Spravodliví sme vtedy, keď sme prijali Ježiša Krista. Spravodliví sme vtedy, keď žijeme vierou a spravodliví sme vtedy, keď žijeme ten nový život. Samozrejme, tento nový život nesie svoje ovocie. Takže áno, neznamená to, že Boh sa nepozerá a nebude pozerať na to, čo ľudia robia. Ale predovšetkým jeho pohľad je do srdca človeka a hľadá v tomto srdci vieru. Viem, že... Mnohí by mohli namietať, koľko ľudí v tomto svete nemalo možnosť počuť. Nemalo možnosť jednoducho počuť o Ježišovi Kristovi. To nechajme na Boha, to bude riešiť Boh. On bude súdiť spravodlivo, pretože je spravodlivý. Nemyslíme si, že budeme môcť... Viete, mnohí ľudia si myslia, ja sa obhájim pred Bohom. Ja poviem jednoducho, aký som žil. Tam, keď tie ryby boli chytené, už sa ich nikto nepýtal, aké sú. Jednoducho boli, boli rozsúdené. A takto to bude, aj keď budeme stáť pred Bohom. Teraz je ten čas, kedy sa môžeme rozhodnúť. Teraz je ten čas, kedy sa môžeme rozhodnúť byť zlí alebo byť spravodliví. A tak nechajme súd ľudí, ktorí nikdy nepočuli o Bohu, na Boha samotného. Ale pozrime sa do svojich životov. Každý, kto aj tejto chvíli počúva tieto slova, už má pred sebou rozhodnutie a vie, čo potrebuje urobiť. Jednoducho Boh chce, aby sme boli spravodliví a naša spravodlivosť môže byť len v tom, ak príjmeme Ježiša Krista, ak uveríme v neho, ak mu vydáme svoj život. Týmto pádom sa stávame novými stvoreniami, tým pádom získavame nové srdcia a to sú tie srdcia, na ktoré hľadí Boh. A potom e, môžeme slobodne a bez strachu plávať v mori tohto sveta. Nie, že by sme si mysleli, že nikdy nebudeme chytení do siete. Nie, budeme chytení. Ale jednoducho môžeme, môžeme mať kľudné a čisté svedomie, pokojné srdce, že aj keď budeme chytení, vieme, aký bude náš koniec. A to je tak dôležité, aby sme skutočne či sa pozeráme na svoj život, alebo či sa pozeráme na život iných ľudí, vnímali to, ako hľadí Boh. A tak, ak sa pozeráme na svoj život, potrebujeme sa udržiavať v Božej spravodlivosti. Potrebujeme neustále dovoliť pánovi Ježišovi, aby v nás rástol. A to je práve to, skutočne nie sme dokonali. Nie sme spravodliví, nikto nie je spravodlivý pred Bohom z toho, čo koná. Vidíme to vo svojich životoch, ako častokrát zlyhávame, ako častokrát padáme. To je to, čo Pavel hovorí. Naozaj takú túžbu k tomu dobrému robeniu mám, ale to, čo vidím vo svojom vnútri, je, že sa mi to nedarí. Jednoducho, ale toto je proces. Toto je o duchovnom raste. Ak sme prijali pána Ježiša, ak sme prijali ten nový život a čím viacej sa budeme podobať na Neho, tým viacej budeme robiť aj tie skutky, ktoré robil on a nie len skutky, ale ako Ján hovorí, budeme žiť tak, ako žil on. A na druhej strane, keď si uvedomujeme, ako Boh hľadí na srdce, potrebujeme aj kázať evanilu. Potrebujeme hovoriť ľuďom práve toto. Jednoducho, tvoja spravodlivosť. Ak si neveriaci, ak jednoducho ne, nevydal si život Bohu, tvoja spravodlivosť ťa nezachráni. Tvoja spravodlivosť nie je dostatočná. Nie je dostatočná spravodlivosť, ktorá obstojí pred Bohom, je spravodlivosť Ježišovi Kristovi. A tak uvedomujem si aj to, že naozaj to more, ktorým je tento svet, v ktorom plávame všetci, všetci v ňom plávajú, dobrí aj zlí. A opäť je to podobné ako s tým podobenstvom o kúkoli, a pšenici, jednoducho, tí dobrí a zlí budú spolu žiť, budú spolu plávať až do konca. Vždy budú aj zlí. Jednoducho, my tu nie sme na to, aby sme odstránili zlo z tohto sveta. My sme tu na to, aby sme ľuďom hovorili, predovšetkým sami sebe, ale aj ľuďom okolo nás, aby sa rozhodli, výber si to, čo je dobre, výber si to, čo je spravodlivé. Ale nie podľa človeka, nie podľa vlastných predstav, ale podľa toho, čo chce Boh a ako hovorí Boh, že čo je zlé a čo je spravodlivé. Takže to, čo som chcel povedať, je, že to more tohto sveta v poslednom čase naozaj je veľmi rozbúrené. To more okolo nás je, je rozbúrené. V tom mori čoraz viac a viac plávajú tvory každého druhu, ktorí sú naozaj zlí, ktorí sú nespravodliví. Jednoducho je tam nebezpečenstvo žiť, ale práve z toho poznania, ktoré máme a práve v tej spravodlivosti, ktorú máme v Kristovi, môžeme slobodne, bez strachu plávať aj týmto rozbúreným morom, aj tým nebezpečným morom, naozaj v kľude a môžeme plávať v pokoji, lebo vieme, aký bude náš koniec. A ak by som sa ešte vrátil k tomu veršu, alebo k tým veršom v Evangeliu Jana v 16. kapitole, ktoré sme čítali, že hriech je v tom, že neveria vo mne. Takže keď sa pozrieme na to, čo Boh, na toto podobenstvo, keď sa pozrieme a vidíme tam, čo Boh považuje za zlé, tie ryby, ktoré boli zlé, ktoré boli vyhodené, vyhodené do ohnívej pece, tam, kde bude plač a škrípanie zubami. Boh hovorí, že zlo, hriech je to, čo zlo a zlo je to, že neveria vo mne. Na druhej strane Boh hovorí, že spravodlivosť je v tom, to pán Ježiš hovorí, že ja idem k otcovi a už ma viac neuvidíte. V čom je toto spravodlivosť? Čo hovorí pán Ježiš, že spravodlivosť je v tom, že ja idem k otcovi? Kedy išiel pán Ježiš otcovi? Až potom, ako bol povýšený na kríži, až potom, ako bol vzkriesený. Pán Ježiš neprišiel, aby priniesol nejaké ďalšie náboženstvo do tohto sveta, porozprával ľuďom, nejaké pravidlá, aby si to ľudia zapísali a potom vstúpil na nebo. Pán Ježiš prišiel kvôli inému. Prišiel, aby zobral, ako sme to čítali, tie nespravodlivé a zlé skutky, tú nespravodlivosť, tú tú zlobu nášho srdca, to všetko, čo nás doviedlo do hriechu sám na seba, aby zaplatil. Čiže spravodlivosť je v tom, že Pán Ježiš zaplatil. To je to, čo hovorí. Idem k Otcovi. Inak by nešiel k Otcovi. Až vtedy, keď učinil to, čo urobil, zobral na seba naše hriechy, zaplatil za našu vinu. Zaplatil a tú nespravodlivosť našu vzá na seba a daroval nám svoju vlastnú spravodlivosť. V tom je spravodlivosť. Takže ak patríš jemu, ak patríš Bohu, si v Božích očiach spravodlivý. A súd, pokračujú tie verše ďalej, súd je v tom, že knieža tohto sveta je odsudené. Skutočne, diabol je kniežaťom tohto sveta. A všetci ľudia, ktorí v tomto svete žijú, môžu žiť buď pod mocou diabla, kniežaťa tohto sveta, alebo môžu žiť v Božom kráľovstve, v Nebeskom kráľovstve, v kráľovstve pána Iša Krista. Jednoducho nie je inej možnosti. Buď patrím pánovi, alebo patrím kniežaťu tohto sveta. A preto ten kto patrí kniežaťu tohto sveta, odliadznúť od mnohých možno dobrých skutkov, ktoré kedy urobil. Ja viem, že toto je dosť ťažké pre mnohých, ale to len preto, pochopiť, ale to len preto, že sa na to dívame ľudskými očami a používame ľudskú spravodlivosť, nie Božiu. Ale Božia spravodlivosť je úplne iná ako naša. A súd je v tom, že knieža tohto sveta a všetci, ktorí mu patria, všetky tie zlé ryby už sú odsudené. A keď príde ten čas, a budú chytení a všetci budeme chytení do tej siete. Tí, ktorí patria jemu, budú odsudení do ohnivej pece a tam, kde je plač a škrípanie zubami. Takže je na mne a je na tebe a je na ľuďoch okolo nás, aby sme si vybrali, kým chceme byť. A ja naozaj ďakujem Bohu za každého z vás, ktorí ste sa rozhodli uveriť v Ježiša Krista. V tom bol hriech a v tom je stále hriech tohto sveta, že neveria vo mňa. Takže ak sme dali svoj život pánovi, ak sme, ak sme prijali ten nový život, máme nové srdce. Z tohto nového srdca vyplývajú nové myšlienky, nové pohnutky k tomu, aby sme konali tak, ako konal sám pán Ježiš. A čím duchovnejší budeme, čím viac sa mu budeme podobať. A to je Božia vola, To je Božia vôľa, aby sme sa podobali na pána Iša Krista. To je Božia vola, aby sme rástli do plnosti Kristovej. Plnosť je práve v tom, že ho budeme... Napodobňovať, tak to poviem, vo všetkom, že budeme žiť presne tak, ako žil On. Ale ak si ešte nedal svoj život Pánovi, ak si neuveril Ježíša Krista, možno si urobil mnoho dobrých skutkov, možno sa cítiš byť dobrým, ale Boh sa na to nedíva takto. Možno ty to považuješ za nespravodlivé, ale Boh sa díva na to inak. A Božie slovo hovorí, že... Človeče, keby si sa chcel súdiť s Bohom, keby si mu, keď to budem tak parafrazovať, predniesol všetku tú svoju spravodlivosť, nedokážeš sa jednoducho ospravedlniť pred Bohom. Boh nájde v tvojom živote a buďme naozaj úprimní voči sebe. Buď úprimný voči sebe, priateľ môj. Ak pozrieš do svojho života, možno vidíš tie dobré veci, ktoré si urobil, ale jednoducho, ak sa pozriem lepšie a hĺbšie, tak zistím, že nie je to tak nie som celkom spravodlivý, nedokážem byť spravodlivý. Nikdy som, nikdy si na nikoho nič zlé nemyslel, nikdy si o nikom nič zlé nepovedal. Ale áno, urobili sme to, pretože jednoducho to je srdce človeka. Ale keď dáš svoj život Ježišovi Kristovi, tým pádom vlastne rozhodneš sa veriť Bohu. A nie je to náboženstvo, opakujem opäť, nie je to náboženstvo, je to život. Je to život, ktorý nás mení. Získavame a získaš aj ty, keď dáš svoj život pánovi. Nové srdce. Nové srdce. Už viac nebude to srdce ktoré bude zlé a neverné, ktoré odstupuje od Boha alebo ktoré neverí Bohu, ktoré síce môže niekedy niečo dobré urobiť, ale podstata je zlá. Ale ak sa to srdce zmení, tak postupne sa môžeme meniť na boží obraz. A toto je božia vola, aby takto sme rozumeli a preto pán Ježiš povedal toto podobenstvo svojim učeníkom, aby sme rozumeli a vedeli, čo nás čaká. Takže nikto z nás. Bratia a sestry, nikto z nás, z ľudí, ktorí žijú v tomto svete, sa nevyhne tej sieti. Každý z nás bude do tej siete skôr či neskôr lápený. Dôležité je, v akom stave budeme práve vtedy, keď tam prídeme. A to je práve to, dnes môžeme mať vieru, dnes môžeme mať to vyznanie, ale čo bude zajtra. A tak zároveň tieto... Toto slovo nás aj nabáda k tomu, aby sme zotrvávali vo viere, aby sme jednoducho rástli a práve v tej situácii, ktorá dnes je, keď jednoducho mm, tie tlaky sú veľké, potrebujeme duchovne stále rásť. Potrebujeme dať priestor pánovi Ježišovi stále, aby v nás mohol rásť to srdce, to dobré, čisté srdce pred pánom. To, tú spravodlivosť, ktorú máme, nech vykvitne v nás, nech jednoducho sa prejavuje v dobrých skutkoch, v prejavoch toho, čo robil Pán Ježiš. V ovoci ducha vlastne, keby som to mal tak povedať. Nie je to jednoduché. Keď o tom hovorím a každý, kto o tom hovorí, uvedomujeme si, ako ťažké je to nie pretože mnohokrát sa to snažíme robiť vo vlastnej sile. Ale keď dovolíme tomu novému životu, ktorý je v nás, aby tento život to plodil, aby z tohto života to vychádzalo, bude to jednoduchšie. A chcem, aby sme naozaj boli vďační za to, čo máme teraz. Áno, si spravodlivý v Kristovi. Ale dôležité je, či budeš aj potom, keď príde ten koniec, keď príde tá chvíľa, keď budeme chytení do tej siete. A ak chceme byť spravodlivý aj vtedy potrebujeme zotrvať. Tak ako písmo hovorí, kto sa očistuje, to znamená toho všetkého zlého, nech sa očistuje ďalej. Kto je, kto je spravodlivý, nech je ešte ďalej spravodlivý. Zotrvávajme v Božej spravodlivosti, ktorú máme. Práve v časoch, ako sú tieto, veľmi rýchlo sklzneme od toho, že odchádzame od tej Božej spravodlivosti a hľadáme a snažíme sa nejakú ľudskú spravodlivosť nájsť niekde alebo dokonca vydobiť si nejakú ľudskú spravodlivosť. Nezabudnime na to, že spravodlivosť určuje Boh. Aj to, čo je zlé, určuje Boh. On je ten, ktorý to všetko súdi. A tak nech náš súd, nech naše posudzovanie, nech naše videnie, náš pohľad je taký ako pohľad Boží. Toto prajem nám všetkým, aby sme vedeli dobre rozsudzovať. A prajem nám všetkým naozaj, aby sme zostali spravodliví až do konca. Aby sme potom, keď Boh bude oddelovať zlých od spravodlivých, boli tí, ktorí nepôjdeme do ohnivej pece, nepôjdeme tam, kde je škrípanie zubami, ale do väčšnej slávy svojho pána. Takže je to všetko na tom rozhodnutí, ktoré sme urobili a v ktorom chceme ďalej stáť. A ak niekto ešte toto rozhodnutie neurobil, môžeš ho urobiť teraz. Chcel by som sa s tebou, ak máš tú túžbu, ak si porozumel tomuto slovu a ak si naozaj pochopil, že tvoja spravodlivosť nie je dostatočná pred Bohom a chceš mať Božiu spravodlivosť, a tá sa nedá inak získať ako tým, že vydám svoj život Bohu, že príjmem Ježiša Krista a že, sa, že ho že dovolím jemu, aby vstúpil do môjho života. a to chceš urobiť, chcel by som sa teraz modliť spolu s tebou. Ďakujem ti, oče nebesky, že si mi teraz zjavil to, ako ty hľadíš na spravodlivosť. A ukázal si mi to, že moja spravodlivosť nie je dostatočná pre tebu. Že moja spravodlivosť, páne, ma nemôže ospravedlniť pre tebou. Že vlastne, keď sa pozriem do svojho života, vidím, že nie som tak spravodlivý, ako si myslím. Že jednoducho to zlé a neverné srdce naozaj je vo mne. A ja ťa prosím teraz, v tejto chvíli, aby si mi toto všetko odpustil, že som sa dlhé roky mal za spravodlivého. Činím z toho pokanie, že vlastne to, čo som ja nazýval spravodlivosťou, je v tvojich očiach hriech lebo som neveril v teba. Ale v tejto chvíli sa rozhodujem vierou prijať Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, prosím, príjmi v tejto chvíli môj život, daj mi nový život, daj mi nové srdce. Ja... Verím tomu, čo si urobil na kríži. Verím, že si tú moju nespravodlivosť, že si moje hriechy zobral na seba a že si zomrel za mňa, aby ja som mohol byť spravodlivý pred Bohom. Príjmam v tejto chvíli túto spravodlivosť. Vydávam ti svoj život. Pane, daj mi nové srdce, čisté srdce, z ktorého budú vychádzať dobré myšlenky, z ktorého budú vychádzať dobré slova a z ktorého budú vychádzať aj dobré skutky, aby som mohol byť pred tebou spravodlivým. A keď príde môj čas, že budem chytený do tej siete, budem, budem rozsudený ako spravodlivý do väčšného života. Amen. Takže, ak toto vyznanie bolo naozaj úprimné, Boh ho zobral vážne a odteraz bude konať v tvojom živote. Tvoje srdce sa bude premieňať. A je to na každom z nás, aby sme si dávali pozor. Či si to urobil v tejto chvíli, alebo keď sme to urobili aj dávnejšie. Bratia, sestry, ako nás Božie slovo nabada, dávajme si pozor, aby nikto z nás nedopustme, aby sme to dobré srdce, ktoré sme mali, aby sme opäť stratili, aby sme jednoducho spôsobili svojim životom to, že naše srdce sa stane zlé a neverné, lebo odstúpi od živého Boha. Ale naopak, pozbudzujme sa v našom živote s Pánom, dovolme, aby ten boží rást bol v nás, odteraz, alebo odtedy, ako sme vydali svoj život Pánovi, sme spravodliví. Nech táto spravodlivosť stále rastie v nás, udržujme sa v tejto spravodlivosti až do príchodu Pána Ježiša a potom získame tú odmenu, že získame väčší život s ním. Buďte požehnaní. Amen.